Takto špinavé auto sme tu ešte nemali. Dnes nám došla na čistenie táto pekná Octavia. Pekná, no, názor si spravte sami, ale akože do mňa to by sme pár krabičiek cigariet z tohoto pospájali, no. Ako, tu keď som si šiel sadnúť na túto sedačku, tak som sa bál, že nevidím čistý, no. A vzadu to tiež nie je moc lepšie. Tam je druhý život, no, ako, ale vidíme, že majiteľ separuje, je to v poriadku, len by to chcelo občas vyhodiť. Kufor je na tom tiež veľmi zaujímavo. No, separuje, to si môžeme povedať, gumy tu má rovno na výmenu, keby dačo, treba mať 3 rezervy. Tu je jedno Simply Clever riešenie, očkodovky, svetielka. No, takže tak, ukážem vám to potom po čistení. No tak dnes už máme vyčistenú túto peknú Octaviu. Čistila sa vlastne aj zvonky, pekne to vidno, ako sa bliští, vyčistila sa, vysušila sa, aby neostali kvapky. No a to vnútro vlastne zabralo mu to asi 6 hodín roboty. A nebolo to len o tom, že musel vytepovať sedačky, koberčeky, ale musel tepovať aj tie spodné koberce. Tuto keď čistil vlastne tento stredový panel, čo tam bola tá špina tak zažratá, tak na to minul 3 handry. Potom z fúkarov vyfúkať bordel, tam bol neskutočný. A pozrieme sa dozadu. Taktiež, akože za mňa, veľmi pekná robota, akože čisté, všetko je fajn. A v kufri, taktiež všetko sa vyhádzalo, vyčistilo. Takže máte aj vy takéto špinavé auto, není problém ho u nás vyčistiť.